Však tu máš celý čas. Ja ho točím. Tá má tá puška. No to je prepáč, ale ja ťa tu pustím, musíš vystať. ale my sme veľkí, vieš, my ti nemôžeme spraviť nejak. Počúvaj, poďme rejdovať. Plači, a vy to robíte. Nie, bo ja mám 5 rokov. Kameruješ? Ja to nekamerujem, ja hrajem hru. Hej. Hej. To je taká hra, čo akože ty, akože ja tu mám poníko a ja tu mám ako kameru. Ukáž mi ju. A tu ja potom na teba môžem háďať poníkov. A kameru! Nie, nemám kameru. Má. To je mobil. A videl som, že máš na Poď tu, však poď hore. Ďakujem. A potom môže hádzať poníkov. Hej, poníkov. My Little Pony, poznáš? No nie, taký fajný. Ja som videl, kameruješ. Áno, Ja nekamerujem. Vidí? Ale to sú poníci. To je vypnuté. To je vypnuté. To Prestaň. je vypnuté. Buď ticho. Prestaň ma kamerovať, ja to neznášam. Je to vypnuté. No